Schönberg. To je Šumperk. Priatelia, zdravím vás z Múzea Zlín, kde práve prebieha unikátna výstava starých historických máp Moravy. Za mnou je zrovna Fabriciova mapa Moravy, čo je najstaršia vôbec dochovaná mapa Moravy. A mňa aj mojich kolegov naozaj veľmi zaujalo, ako ľudia takto trávia množstvo času nad týmito mapami a porovnávajú, ako sa kedysi ich mesta, obce volali a ako to vyzerá teraz. A na základe záujmu verejnosti o staré krásne mapy sme sa rozhodli vydať jednu publikáciu, aká na Morave a na Slezsku zatiaľ nemá obdoby. Niečo podobné sme vydali minulý rok na Slovensku. Rovnako aj tu je v pláne, vo výrobe, máme v pláne vydať Morava a Slezsko na starých mapách. Je to veľká, ťažká, darčeková kniha. Keď ju otvoríte, tak tie nádherné, staré, farebné mapy vynikajú, sú samozrejme aj s popisom, s celým príbehom a na konci knihy je vybratých niekoľko najzaujímavejších máp, konkrétne 12, ktoré sú uverejnené v takomto zväčšenom formáte. Slovensko sa vypredalo v priebehu 1 roka, práve sa chystá dotlač a zrejme postúpilo to do finále o knihu roka. Niečo podobné čaká aj knihu Morava a Slezsko na starých mapách, som o tom presvedčený. A vy teraz máte možnosť podporiť vznik tohto unikátneho diela, byť jeho donormi a zároveň ho získať za oveľa výhodnejších podmienok, nech bude potom v knihkupectvách. Tak zapojte sa a objavte príbehy Moravy, príbehy Slezska, príbehy vašej vlastnej obce cez nádherné staré mapy.